základný postoj. Dvojitý biceps spredu. Teraz. Áno. Uvoľní. Široký chrbtový stred. Ideš, nohy. Poď 51. Nohy, poriadne, to je ono, dobre. Uvoľní. Hrudník z boku. Pritlač to. Uvoľní. Stačí. Dvojitý biceps zo zadu. Nemáš také lacné okuliare slab. Teraz. Čo? To je ho. Bravo. Ja som si dal všetko. Uvoľní. Široký chrbtový zo zadu. Teraz. Uvoľním. Triceps na ľubovú stranu. Šiesta poza si zaslúži potles tricepsový. Zapneme aj my. Stačí uvoľní. Rukonohy. Stačí. Hovorí sa poza pravdy. Ďakujem. Zostaňte v základnom postoji. Doplníme pretekára 56.